Profesionálnom rečovstve som počula v treťom ročníku, v bakalárskom, kedy sme mali prednášku a moje srdce nejak ešte nebolo úplne nalomené pre toto, ale už som sa pohrávala s tou myšlienkou. Veľmi som sa pýtala Pána Boha, že či mám ísť a stále bolo ticho ohľadne tohto, až som sa išla. Až som tak kričala po pánovi, že páne, ak ma chceš mať tu, tak mi to proste povedz konkrétne. Alebo jednoducho, bola som tak na vážkach, až som sa išla jedného dňa prechádzať po poli za domom a vtedy som tak proste zreteľne počula, že ja ťa chcem mať tu. Chcem, aby si proste pomáhala tu, aby si mala deti, ktoré nikto nechce. Bolo to taký hlas srdca, by som povedala, že niečo, čo málo kto pochopí. A je to veľmi ťažké na vysvetlenie. Ale jednoducho v tých slovách som zacítila úplný pokoj. Že jednoducho tá hladina, ktorá bola rozbúrená, mojho srdca sa zrazu ukľudnila a bola som si 100% neistá, že mám ísť po tejto ceste, hoc aká bude. Ale pracovala som medzi ľuďmi, kde zo všetkých strán bolo hovorené o tom, ako postúpiť, ako pracovať lepšie, rýchlejšie. A to bolo ohodnotené, čo nehovorím, že je zlé, bolo to super a bola to skvelá skúsenosť. Ale ja som sa akoby prispôsobila tomu okoliu a moja túžba byť profesionálnym rodičom nejak išla do úzadia. A keď som tak večer išla domov z práce, tak som sa tak zamyslela, že čo, že proste toto nie som ja. A povedala som, Bože, ak chceš, aby som tu bola, tak ja tu zostanem, ale nebudem toto robiť. Ale ak chceš, aby som naozaj išla, aby som naozaj bola rodič, tak jednoducho mi tie dvere otvor. A asi do pár dní mi prišiel mail, že otvárajú kurz profesionálneho rodičovstva, ktorý som ja poslala pred 3 rokmi asi zhruba, že či mám stále záujem. Tak samozrejme som si urobila kurz v Terchovej a bola som oficiálne profesionálny náhradný rodič. Pracu v McDonalde som ukončila 28. februára o nejakej niečo po polnoci a o 10. ráno 1. marca som si už viezla 2 dievčatka domov a malá Deniska ma chytila za ruku, čo som ešte nevedela, že sú to tie dievčatá. Ona proste prišla a hneď ma chytila za ruku a bolo to niečo také, že wow, že ja som v tom, že dieťa ma chytilo za ruku a to ona bola Romka, krásna Romka, vlastne aj so sestrou obidve boli a vtedy som sa úplne zalúbila. To sa nedá popísať, že jednoducho to je také niečo, že keď vôjdete do nejakej miestnosti a viete, že tam máte byť. Deti u nás bolo 11. Zatiaľ. Každé dieťa má svoj špecifický príbeh, ktorý my nikdy asi nezažijeme a nezažijeme ani to, čo sa dialo v tých domácnostiach. A v podstate boli tu deti, ktoré zažili už asi všetko, čo sa dá a niekedy sú to
naozaj hrozné a neskutočne nechutné veci, ktoré dospelí môžu urobiť na svojich deťoch. Mala som to dieťa, ktoré sa narodilo s drogami. Bola taký malý narkomán, malá. Bojovali sme s abstinenčnými príznakmi, kedy som ju 17 hodín držala na rukách, aby to nejak odznelo. Babetko sa celé triaslo. V podstate chcela spať, ale telo fungovalo ďalej, takže s tým sme proste bojovali obidve. Častokrát musím iba pri nich byť, že napríklad majú zlosť, búchajú všetkým a ja si musím iba k ním sadnúť a čakať, kedy ten hnev odznie. A človek sa cíti úplne vyžmíkaný, lebo a ide až na dorast, lebo proste to dieťa práve v tom momente potrebuje tú lásku. A vtedy musí všetko bokom a sa treba skloniť a objať to dieťa a dať mu presne to, čo potrebuje. Do začiatku som teta a potom väčšinou sa zmením na mamu. Na nejaké dne sa budem, ale na tie prvé, to sú prvé. Laura s Denisou boli u nás cez 2,5 roka a boli už veľké, lebo Laura mala ísť do prvého ročníka a Deniska bola predškoláčka. A jedného dňa, ako nikto nerátal s tým, že pôjdu niekam, a jedného dňa zazvonil telefón s tým, že sa našli žiadatelia. A vtedy, v ten večer som prišla domov, deti som uložila ako tak spať a prišla som do spálne, sadla som si na posteľ a začala som veľmi plakať. A ja som cítila, jak mi puklo srdce úplne fyzicky a nejaká časť toho srdca odišla spolu s nimi a ako odišli a ovtedy v podstate už odišli k 11 deťom. Že to srdce je tak úžasný orgán, že sa dokáže rozdeliť a naozaj tá časť odchádza spolu s tými deťmi. Je to na jednej strane smutné, lebo ma to tak niekedy to na človeka príde taká clivota, že ako sa asi majú a čo. Ale tak ako v Božom slove je napísané, že my môžeme zasadiť, my môžeme polievať, ale Hospodin dáva rast. A to isté, tomu verím. Že jednoducho to, čo som do nich zakorenila a to, čo som tam zasadila, tak to si nesú zo sebou. A Pán Boh vie, čo bude ďalej. Môžu 16, 17 mi to zaklopať na dvere a povedia ahoj.